Děkuji moc a nyní již přistoupíme k tomu rannímu bloku naší konference, který je pokračováním toho včerejšího ukončeného bloku, a to sice kreativita v sociální práci. Já mezi námi přivítám tři řečníky a první z nich bude paní Jana Levická. Paní Levická je vědecko-pedagogická pracovnice, aktuálně pracuje na katedře sociálních služeb poradenstva na Fakultě sociálních věd Univerzity svatého Cyrila a Metoda v Trnavě. Trošku jsem přestírala, že to chci přečíst slovensky, což se mi moc nepovedlo, ale samozřejmě jedná se o hosta ze Slovenska, ale spolupracuje i s dalšími univerzitami, a to mezinárodně, u nás například s Univerzitou v Hradci Králové. A je také vědeckou pracovnicí, šéfredaktorkou reví sociálních služeb, které určitě znáte, a je držitelkou několika ocenění. Paní Levická nám přednese svůj příspěvek na téma, jak představit pandemii jako určitou situaci, která do života společnosti vnáší nejen ty problémy, o kterých se bavíme i včera celý den, ale i některé příležitosti. Paní Levická, dobrý den. Počujeme se? Ano, slyšíme vás, slyšíme. Dobrý den. Dobrý Takže den. Můžem pokračovat, hej? Plynulo. Ano, máte slovo. Takže, vážené dámy, páni, dovolte mi, aby som vás pozdravila z momentálne čiernej Trnavy, čo znamená, že máme na Slovensku, patríme medzi tie okresy, kde je najvyšší stupeň rozšírenia pandémie COVID-19. Napriek tomu si myslím, že pandémia a kríza, ktorú vyvolala, nie je len dôvodom na riešenie problémov, ale je aj priestorom, tak ako každá kríza, na to, aby sme v nej hľadali aj nejaké pozitívne stránky. A aby sme sa spolu mohli na chvíľu pozrieť na to, čo táto pandémia pre nás ako sociálnych pracovníkov, ale pre mňa osobne tiež ako vysokoškolskú pedagogičku prináša a čo mu ma naučila pandémia COVID-19. Keď zasiahla pandémia COVID-19 Slovensko na prelome rokov 2019 a 2020, tak sme mali o pandémii len hmlisté predstavy. Takmer nikto na Slovensku sa nestretol s pandémiou obdobného rozsahu. Zopár jedincov, ktorí mali tú skúsenosť zo zahraničia, nás sa snažili upozorniť, že to obdobie nebude ľahké, a že možno bude trvať 2 až 3 roky. Ja si optimisticky hovorím práve v týchto dňoch, že Slovensko má rok za sebou, čiže už len 2, možno len 1. Ale naučili sme sa zopár vecí a poďme si to spolu prejsť. Slovensko, keď prišla prvá vlna pandémie do iných krajín, tak v podstate malo pocit, že sa pandémia Slovenska netýka a týkať nebude. Pretože ešte odchádzajúca vláda Petra Pellegriniho prijala niekoľko opatrení, ktoré sa nám síce veľmi nepáčili, ale väčšina obyvateľov to rešpektovala a na Slovensku bol minimálne takmer nulový výskyt ochorenia COVID-19. Preto sme si mysleli, že nás obíde pandémia, tak jak nás obišli nejaké iné ťažké choroby, ktoré sa šírili svetom. Predstaviť tú pandémiu ako nejaký problém sa snažili skôr štatistickí analytici a podobne, ktorí nám vypočítali, že už v lani, v roku 2020, niekde v októbre by sme mali mať 500 000 chorých a neviem koľko tisíc mŕtvych, čo sa teda nepotvrdilo. Na druhú stranu možno práve táto hrozba, no, ktorá dennodenne zaznievala z médií, a tak trošku by som povedala, že terorizovala obyvateľstvo Slovenska, asi vyvolala takú veľkú vlnu poslušnosti práve u Slovákov, ktorí až na malé výnimky prijímali všetky tie opatrenia, ktoré nám boli predkladané. Aj napriek tomu, že to dodržiavanie, ktoré tých podmienok, to známe ROR, čiže rúška, odstup ruky, a snaha teda mať to rúško stále na tvári a neustále si dezinfikovať ruky, sa stretla s malým problémom. A to, že tie rúška neboli v obchodoch,
A takisto dezinfekčné prostředky sa z obchodov absolútne stratili. Samozrejme, neustále sme boli konfrontovaní s tým, že nová vláda našla hmotné rezervy úplne prázdne a že nie je z čoho dodávať rúška a ani dezinfekčné prostriedky dokonca do zariadení sociálnych služieb a ani do nemocníc. Mnohí sociálni pracovníci a aj akademickí pracovníci sa v tej prvej vlne potom rozhodli aktívne sa zapojiť do dobrovoľníckej pomoci práve pre oblasť sociálnych služieb, ale aj pre oblasť komunitnej sociálnej práce. A v podstate posunuli sme sa k tomu, aby sme mohli naozaj pomáhať, tak sme sa premenili na také malé manufaktúry na Slovensku a šili sme sami rúška. Ja som veľmi hrdá na našich študentov, ktorí naozaj, keďže boli online vo výuke, tak začali vyrábať rúška, ktoré potom následne aj distribuovali sme nielen do tých zariadení, ale distribuovali sme ich naozaj aj v rámci terénnej sociálnej práce, aby sa k ním dostali aj tí, na ktorých sa v tejto prvej vlne nemyslelo. A to boli bezdomovci. Keď mi odpustíte na chvíľočku, ja si neodpustím povedať jednu informáciu zo včerajších správ. Naša televízia uviedla jednu najabsurdnejšiu správu, akú som ja kedy v živote počula. V Bratislave bolo jednému bezdomovcovi udelená poriadková pokuta vo výške 100 eur, pretože po 8 hodine sa nezdržiaval svojej domácnosti. Ja len žasnem, s čím všetkým sa môžeme stretnúť a čomu všetkému nás tá pandémia naozaj učí, lebo naši študenti prišli s tým, že nestačí, keď budeme rozdávať alebo šiť rúška pre zariadenia sociálnych služieb, keď ich odovzdáme na charitu a iné organizácie, ktoré pracujú v teréne, ale že treba sa venovať rovnako bezdomovcom, ktorí v tej chvíli, v tej prvej vlne pandémii, okrem možno jednej, dvoch organizácií, ktorí s nimi celoročne pracujú, si vlastne nikto nevšimol. Nevšimala sa ich ani vláda a v tej chvíli ich ešte neriešili ani samosprávy. Takisto sme sa stretli s tým, že potrebovali sme zabezpečiť práve pre tieto skupiny, ktoré sa nám v teréne zdržujú, a nie sú to len bezdomovci, rôzne hygienické potreby, toaletný papier, hygienické vreckovky. Zrazu bol nedostatok balených suchých potravín, ktoré by ich mohlo vlastne sa rozdať. A samozrejme, dezinfekčné prostriedky sme sa snažili poumiestňovať aj v teréne po meste. Zmizli, priznám sa, zmizli behom pol hodinky. Nič menej, myslím si, že toto boli aktivity, také, na ktoré sme možno neboli pripravení, ale rozšírili sme si to o také tie činnosti, ktoré možno skôr sú príjemné, a to je venčenie psov, zber suchých potravín, varenie stravy pre susedov a blízkych ľudí z okolia a tak ďalej. Viaceré katedry sociálnej práce na Slovensku v tejto prvej vlne prijali úlohu takých prostredníkov, mostov medzi študentmi, a dokonca veľmi som vďačná, že sa nám zapojili aj študenti z externej formy štúdia a organizáciami a inštitúciami, ktoré hľadali pomoc. A medzi týmito inštitúciami boli aj mestské obecné úrady, hlavne obecné úrady z malých miest, ktoré nemajú systematizované pracovné miesta pre ďalších ľudí, ako je napríklad starosta. Tam starosta pracuje na polovičný úväzok a on keď mal zvládať tú prvú vlnu pandémie, kde sa malo zabezpečiť, že tým ľuďom v domácnostiach nad 65 rokov sa donesú domov potraviny, bolo im odporúčané zdržiavať sa domácnosti, nechodiť na nákupy, podobne ako v Českej republike, tak títo ľudia, títo starostovia by to bez pomoci tých sociálnych pracovníkov naozaj nezvládli. Štandardným spôsobom komunikácie, čiže zazvoním na zvonček, opýtam sa, pribudli
kreatívne formy letákov, kde si mohli zaškrkávať, čo potrebujú kúpiť, čo potrebujú doniesť, či z lekárne, či odkiaľ. Bolo do toho angažovaných množstvo mladých ľudí a neboli to len študenti sociálnej práce alebo sociálnych služieb, boli to všeobecne mladí ľudia, by som povedala, nad 16 rokov a čo mňa veľmi príjemne prekvapilo, zapojilo sa do toho množstvo tzv. Dospelých ľudí okolo tej 35, 40 a vyššie. A niektoré tie väzby, ktoré sa v tej prvej vlne nadviazali, zostali funkčné doteraz. A samozrejme, v podstate v tej prvej vlne, ako keby tá pandémia stále chodila ešte len okolo Slovenska a mali sme tu taký falošný pocit bezpečia, mnohí komentátori, ktorí si občas teda všimli v médiách aktivity dobrovoľníkov alebo konkrétne sociálnych pracovníkov, ktorí sa angažovali ako dobrovoľníci v tomto období, žiaľ komentovali to úsilie ako nejakú potrebu seberealizácie z ochotníkov, ktorí v tom období tej prvej vlny, keď sa vlastne prešlo na home office a tak ďalej, nemajú čo robiť, tak sa snažia nejakú seberealizovať. Ja si myslím, že k tomu, že to takto vyznievalo v spoločnosti, podobne ako v zahraničí na čo a upozoril a hesline, je, že stále máme ako sociálni pracovníci takú nízku potrebu pozitívne prezentovať svoju profesiu v mediálnom prostredí. Nám ako keby vnútorne stačilo, že si svoju prácu robíme dobre a máme za to, že nepotrebujeme o svojej práci rozprávať, že proste robíme si svoju prácu a do tých médií nám netreba. Bohužiaľ, práve Hesline skonstatoval počas pandémie opätovne, že aj v krajinách, ako je Británia, ale treba aj USA, Francúzsko a podobne, sa tento priestor prezentačný pre profesiu nevyužíva dostatočne. Ja som mala možnosť svojho času byť na študijnom pobyte na Tajvane, kde mi kolegyňa hovorila, že tam sa veľmi zmenil imidž sociálnych pracovníkov práve cez jeden problém pri tsunami, keď oni museli pomáhať alebo nastúpili ochotne pomáhať práve veľkému množstvu ľudí a o svojich aktivitách pravidelne využívali ten mediačný priestor na to, aby informovali. A toto veľmi zmenilo vnímanie tej spoločnosti, práve tej profesie. Tak ja, keď už mám to slovo, by som vás všetkých, ktorí robíte v tejto oblasti, poprosila, aby ste ten mediačný priestor využili čo najviacej a aby sme teda pomohli tej profesii využiť práve to, že sme tu, robíme dobré veci a tá profesia je užitočná. Nie je to na 5., 6., 7. mieste, tak ako sa niekedy uvažuje. A to, čo sa nám ale ukázalo ako obrovský problém, okrem tých, by som povedala, technicko-zásobovacích problémov, bola sociálna izolácia, ktorá po prvých 2-3 týždňoch, možno 2 mesiacov, sa stala obrovským balvanom. Pre mnohých ľudí, najmä pre ľudí, ktorí sa ocitli v úplnej izolácii, pretože žijú sa osamele v svojich bytoch. Na toto reagovala tá spoločnosť slovenská veľmi takým pekným spôsobom. Spustilo sa veľa online liniek. Myslím si, že je to podobné ako v každej inej krajine. Tie linky boli bezplatné, boli niektoré 24-hodinové. Ja osobne som sa zapojila do online linky SOS pomoci, ktorú spustil Trnavský samosprávny kraj a fungovala od rána od 6. do 22. hodiny v noci, sobotu, nedeľu, nevynímajúc. A pracovalo na nás na nej 54 odborníkov, ktorí sme pracovali dobrovoľne. A prvý raz v živote som mala možnosť zažiť také vrelé spoločenstvo psychológov, sociálnych pracovníkov, špeciálnych pedagógov a tak ďalej, ktorí snažili sa naozaj pomôcť tým ľuďom anonymným na tom druhom konci linky zvládnuť to obdobie. Žiaľ, po 3 mesiacoch fungovania náš partner, ktorým bolo OTU spoločnosť, ukončil spoluprácu a vyhodnotil to s tým, že naozaj sa medzičasom rozbehlo na Slovensku ďalších 7-8 liniek, ktoré aj v súčasnosti
fungujú ako bezplatné non-stop linky a poskytujú práve pomoc tým našim klientom na prekonanie tej sociálnej izolácie. To, čo som mala možnosť vidieť v tej prvej vlne pandémie, by som nazvala oživlou sociálnou solidaritou. Oživlou z toho dôvodu, že keď sme v roku 2013 až 2014 robili jeden výskum zameraný na sociálnu solidaritu a medzigeneračnú solidaritu spolu s kolegami z Čech, tak sme zistili, že až 22 respondentov z tej vzorky vyše 1600 ľudí malo pocit, že tým, že si prispieva do sociálneho poistenia a na fond sociálneho zabezpečenia a podobne, oni si vlastne mali ten pocit, že si plnia tú povinnú sociálnu solidaritu. Dokonca časť z tých 22% bola taká, že mala pocit, že si túto solidaritu plní aj voči svojim starým rodičom. Vtedy sme zvažovali aj o tom, že či to sociálne poistenie, keď je nám tak viac menej nanútené, nefunguje ako zdroj falošnej istoty a falošnej bezpečnosti pre niektorých ľudí, lebo sa predpokladalo, že tie finančné prostriedky, ktoré sa vyzberajú, sú dostatočné na to, aby poriešili všetky problémy. A naozaj tých 22%, čiže jedna pätina vyše tej vzorky, bolo percipované to poistenie ako náhrada osobnej participácie na solidárnych aktivitách. Čiže oni už neboli ochotní nič spraviť navyše a mali za to, že všetko ostatné za nich spraví štát. V rámci toho, čo som povedala, že som mala pocit, že nám cez tú prvú vlnu pandémie ako keby oživla tá sociálna solidarita znovu, tak som skutočne zažívala to, že povolania, ktoré sa vôbec neuznačujú ako pomáhajúce, boli k dispozícii, boli ochotní ísť do tých testovacích stanov s tým, že sme nikto nevedeli, aké riziko tam bude, nebude, a jednoducho sa zapájali. Pokiaľ som dobre naladená spolupráci teraz s tým prezentačným priestorom, tak by ste mali vidieť teraz momentálne jednu z mojich najobľúbenejších fotografií, ktoré z tej prvej vlny mám. A na tej fotografii je práve náš študent, externista, ktorý spolu so svojím synom rozdáva práve a zbiera objednávky na nákup pri seniorov. Do tej prvej vlny sa nám do tej pomoci, do tej aktivity zapájali niekedy celé rodiny. Ano, mama navarila guláš, deti roznášali a podobne. Toto bolo na tej prvej vlne pekné. Toto ma veľmi oslovovalo, chytalo ma za srdce, že ľudia zavolali, či nevieme, nepoznáme niekoho, kto potrebuje pomoc a boli ochotní sa do tej pomoci zapájať. S pribúdajúcim počtom chorých sme sa ale pomaly presunuli do druhej vlny pandémie a tá druhá vlna pandémie žiaľ, ako keby sa na Slovensku naštartovala práve v zariadeniach sociálnych služieb. Zariadenia sociálnych služieb v prvom momente, keď ich to zasiahlo, mali vypracované síce rôzne plány krízové, ale tak ako ste to asi aj vy v Čechách zistili, že vlastne tie krízové plány, keď ich človek vytvára v pocitu bezpečia, nevediac, čomu bude čeliť, tak sa nakoniec ukážu, že sú problematické nie tým, že by boli zle spracované, ale keď ten COVID zasiahol celý rad ďalších a ďalších zariadení, tak tá hlavná myšlienka, že zariadenia si budú pomáhať navzájom, tá sa ukázala ako problematická. Zariadenia, ktoré boli centrami štátnej mobilizácie, bohužiaľ nedostávali potrebnú pomoc. Samozrejme, ja, keďže som mala tú možnosť s niektorými riaditeľmi byť v kontakte,
tak hlboko sa skláňam pred tým, čo oni dokázali vyriešiť z večera do rána a čomu čelili. Ja len poviem taký príklad, že ja som v Trnave zháňala brecia na odpad, špecializované, typizované brecia, pretože jedno zariadenie malo problém s tými vrecami. Mestské komunálne služby odmietali zobrať ten odpad z toho zariadenia, alebo neboli v typizovaných vreciach. A dodávateľ, ktorý bol vysúťažený, tak v podstate bol celý v karanténe. Čiže aj keď mal vrecia na sklade, nevedeli ich dodať. Takže práve cez tie všelijaké online linky a tak ďalej sa to dostalo až k nám do Trnavy s tým, že treba urgentne zohnať vrecia, aby ten odpad sa v tom zariadení, ktoré bolo zasiahnuté covidom, aby sa tam nejako nekumuloval. Je to maličkosť, je to hlúposť, ale keď si sa človek pozrie, že popri tom všetkom, čo vlastne tí ľudia v tom zariadení museli zvládať, čo je naozaj obrovskému boomu tej choroby, tam takmer 80% personálu bolo chorých. A v tejto situácii vybuchnú obyčajné hygienické vrecia. Vyriešilo sa to, ale práve preto opisujem aj tú situáciu tak, že práve v tejto situácii sa na asociáciu vzdelávateľov sociálnych pracovníkov obrátilo rezortné ministerstvo práce sociálnych vecí s tým, že nás vyzvalo k tomu, aby sme pomohli koordinovať dobrovoľníkov práve pre tie zariadenia, ktoré boli zasiahnuté pandémiou COVID. Podobne ako Česká asociácia vzdelávateľov, ani my na Slovensku nedisponujeme študentov. My sme organizácia, ktorá združuje učiteľov a vedeckých pracovníkov z oblasti sociálnej práce. Nakoniec spolupráci teda asociácia, ministerstvo a vysoké školy, ktoré pripravujú sociálnych pracovníkov, sme pripravili jedno memorandum, ktoré podpísali teda minister práce, pán docent Vaska za našu asociáciu vzdelávateľov a všetci dekani, kde sa pripravuje študijný program sociálna práca. V rámci tohto memoranda sa vytvorila potom distribučná báza študentov, ktorí sú ochotní nastúpiť do zariadení v čase, keď zariadenie potrebuje personálnu výpomoc. A funguje to tak, že ministerstvo sa ozve v patričnej škole, lebo my sme nahlásili do databáz len počty študentov a okres, v ktorom ten študent žije. Čiže ministerstvo sa odve škole, škola angažuje študenta a študent podpisuje dohodu o dobrovoľníckej spolupráci počas tohto obdobia a nastupujú nám tí študenti práve do tých zariadení, ktoré tú pomoc potrebujú. To, čo od nás to ministerstvo chcelo, bolo, aby sme boli ochotní rešpektovať túto dobrovoľníckú pomoc v prípade, že študent v tom ročníku alebo v tom konkrétnom semestre má povinnú odbornú prax, aby sme boli ochotní to rešpektovať ako odbornú prax. Samozrejme, asociácia skonštatovala, že pokiaľ sa tam budú plniť úlohy týkajúce sa aj sociálnej práce, čiže nielen tej výpomoci, každá škola ochotne bude študentom túto aktivitu ako odbornú prax rešpektovať. Myslím si, že v čase krízy a tých krízových okamihoch, čo sa tam tí študenti naučia, že je to obrovská príležitosť pre tých študentov vidieť, ako funguje zariadenie naozaj v krízovom režime, ako sa vysporiadajú zamestnanci so veľkým množstvom únavy, s vyčerpanosťou, možno aj s vyhoretosťou a na druhej strane aj ten strach klientov, ktorý tam oni zažívajú, že to ani keby sme chceli v tých školských podmienkach pripraviť takúto krizovú situáciu, nedokážeme namodelovať a dúfam, že ju ani nebudeme potrebovať modelovať, aj keď na druhej strane si myslím, že toto sa ukázalo ako jeden z problémov, keď som komunikovala s tými zariadeniami, kde máme svojich bývalých absolventov, že som sa pýtala, ako to zvládajú, ako zvládajú veci, ktoré každodenne musia riešiť a či ich na to škole sme aspoň trošku pripravili,
tak žiaľ musím povedať, hovorím teda o vlastných študentov, aby sa to netýkalo študentov z celého Slovenska, ale predpokladám, že to bude veľmi podobné, že povedali, že mali síce nejaké hodiny, ktoré sa venovali managementu a spomínal sa tam aj krízový management a podobne, ale stále cítia teda týchto dňoch deficit práve toho krízového managementu, stres managementu, advokácie a odporúčali nám v podstate, aby sme zvážili, či v ďalšom období toto nepremietneme aj do našich študijných programov. Samozrejme, určite to premietnúť chceme a čo si myslím ešte, že čo je dôležité, že si myslím, že do toho vzdelávacieho prostredia by sme mali zakomponovať ešte aj starostlivosť o seba v čase nejakých vypetých situácií. Nemyslím tým, že to musí byť vždycky nejaká pandémia, ale naozaj je treba, aby sme venovali aj tomuto pozornosť. A ešte jedna vec, jednu vec som si ja poznačila pre seba ako pre vysokoškolského pedagóga, a to je práca s mediálnym prostredím. Mne tá snaha tých niektorých médií, niektorých redaktorov priniesť tie čerstvé informácie, kde sa čo deje a podobne, mne sa naozaj osobne veľmi nepáčila. A klobúk dole pred riaditeľmi, ktorí tomu čelili, pretože sotva tam v niektorom zariadení bolo identifikovaných 10-12 prípadov pandémie COVID-19, už tam stáli na druhý deň kamery, mikrofóny a pýtali sa a chceli ísť donútra a chceli natáčať. Čiže z tohto dôvodu si myslím, že bude potrebné zakomponovať aj to, či už do pregraduálnej prípravy, alebo potom nejakou formou skôr takých krátkodobých kurzov, aj to, ako pracovať s tým mediálnym prostredím. Aby sme zbytočne, lebo tá pandémia nám tu ešte nejaký čas zostane, aby sme zbytočne nefrustrovali tých sociálnych pracovníkov a manažerov týchto zariadení ešte tým, že budú mať problémy, že nedávajú informácie, že nepustia do zariadenia a podobne. Myslím si, že to, čo nám ukázala tá pandémia, je, že ťažké krízové situácie prirodzene vyvolávajú v ľuďoch ochotu k spolupráci. Ochrana tých slabších, chorých je stále ešte veľmi cenenou hodnotou, aj princípom, ktorý je platný a musí platiť nielen v sociálnej práci, aj keď v kontexte diania súčasného na Slovensku mám pocit, že sme na to úplne zabudli v posledné dni, ale to je situácia na Slovensku, ktorá síce zasahuje aj našu oblasť, lebo asi viete, že nám včera podal rezignáciu minister práce sociálnych vecí, čo si myslím, že v tejto chvíli, keď treba naozaj pracovať s tými zariadeniami a treba ich pripraviť aj na to, že sa možno vráti aj tá pandémia v tretej vlne, tak nie je najšťastnejšie riešenie. Amundsen v tejto situácii hovorí, že všetky krízové situácie, ktoré sa dotýkajú spoločnosti ako celku, majú tendenciu rozpadať aj tie morálne hodnoty spoločnosti a preto vlastne vyzýva aj pomáhajúce profesie, teda on sa neobracia konkrétne len na sociálnu prácu, ale na všetky pomáhajúce profesie, aby sa postavili na obhajobu ľudských práv a právom chránených záujmov. Ja to dám do kontextu práve s tými médiami, že človek, ktorý je ťažko chorý a bojuje o každé nadýchnutie, určite nechce byť na kamere. A na druhej strane má právo aj na kvalitnú starostlivosť, na zodpovedný prístup a podobne. Myslím si, že to, čo nám naozaj dala tá pandémia, je, že potrebujeme byť spolu. Potrebujeme byť spolu nielen človek s človekom, ale potrebujeme vytvoriť užšie také profesionálne spoločenstvo, vzdelávateľia a tá prax, aby sme my vedeli získavať tých dobrovoľníkov do tých zariadení, sa ukázalo veľmi kľúčové, či ten dotyčný človek, ktorý je za to naplňanie memoranda na konkrétnej katedre,
zodpovedný, či vie vhodne vecne argumentovať, či vie vlastne vydiskutovávať na obidve strany, čo potrebné a čo potrebné nie je. A pripraviť aj tých študentov, ja to poviem ako ja, si myslím, že to je súčasťou mimoriadnej situácie, pripraviť tých študentov, že idú síce vysokoškolskí študenti do zariadení sociálnych služieb, ale nech zabudnú, že budú si tam riešiť len svoje odborné veci spojené so štúdiom. Keď vstúpia do zariadenia, musia byť k dispozícii a pripravení robiť každú robotu, ktorú im konkrétna osoba povie. Ja viem, že naši študenti sa naučili, niektorí dokonca variť v tých zariadeniach, naučili sa obsluhovať veľkokapacitné práčky a tak ďalej, čiže boli aktívni aj v týchto veciach a popri tom sa snažili byť práve s tými klientmi, ktorí sa ocitli tam v tej hlbokej izolácii. Pevne verím, že táto kríza nás ako profesiu posilní a že keď sa možno o rok stretneme zase, tak budeme vedieť hovoriť lepšie príklady, veselšie príklady a že naozaj sa budeme snažiť vybudovať to, čomu sa v teórii hovorí inkluzívna spoločnosť. To znamená spoločnosť ľudí, ktorým navzájom na sebe záleží a ktorí majú záujem jeden od druhého. Mám pocit, že toto nám pandémia určite doniesla ako také spätné uvedomenie si, že aj toto je v živote dôležité, že nie sú dôležité len nejaké osobné benefity a osobná kariéra alebo nejaké finančné záležitosti, ale že tá ľudskosť tej spoločnosti, pokiaľ bude chýbať, pokiaľ nám budú chýbať osobné kontakty, tak jednoducho tá spoločnosť stráti niečo mimoriadne cenné. Ja by som vám poďakovala za pozornosť. Myslím si, že som si svoj čas vyčerpala. Paní profesorko, moc děkuji za příspěvek. Obrovsky tam zaznívá, že vlastně ta pandemie je veliká zkouška lidskosti a že v ní doufáme obstojíme. A děkuji za ten pozitivní závěr, za ten pozitivní vyslaný vzkaz, že nás to něco naučí i do budoucna o tom právě o mezilidských vztazích a o té lidskosti. Já tady vidím, že v diskuzi nemáme přímo dotaz na vás, ale máme tam samou chválu na vaši přednášku, že to bylo skvělé ucelené ohlédnutí nad vývojem lidové tvořivosti v době pandemie. A také je tu oceňováno v řadě komentářů, že kloubíte akademický přístup právě s tou praxí, s tím neakademickým, že to není vysoce odborná přednáška, ale právě ten popis věcí, jak byly. My samozřejmě v té celé pandemii moc nestíháme dívat se na velmi podrobné zprávy v zahraničí, jak to přesně bylo, ty jednotlivosti, to, co slyšíme teď ze Slovenska, tak v mnohém se blíží tomu, co známe od nás. Takže moc děkujeme za tento příspěvek. A já děkuji za možnost a vám zase přihovorit. A skutečně si myslím, že tato pandemie ukazuje právě našu profesiu v takomto svetle, ktorom sme ju chceli vidieť, ako profesiu ľudí, ktorí majú veľmi široké srdce, sú pripravení pomáhať a ja si len želám, aby sme to dokázali pretaviť aj do toho mediálneho priestoru, aby sme pomohli tej profesie trošku vyrásť v očiach iných odborníkov, nie v našich. Ďakujeme. A ja sa nyní rozloučím s pani profesorkou Levickou.